Na Slovensku je podľa ministerstva vnútra približne 1500 krytov civilnej ochrany. V týchto plynotesných úkrytoch je okrem odvetrávania svetlo, vodovod a toaleta. Aj keď väčšina ľudí už na tieto úkryty dávno zabudla a niektorí ani nevedia, že sú súčasťou ich bytoviek, tieto priestory správcovia pravidelne kontrolujú a odvetrávajú. Majú aj únikové východy a pri vstupe zvončeky. Vojenský konflikt na Ukrajine znásobil záujem obyvateľstva o kryty civilnej ochrany v rôznych mestách a obciach na Slovensku. Aj keď nie sme v bezprostrednom vojenskom ohrození, z preventívnych dôvodov prebieha opätovná previerka krytov civilnej ochrany. Vo vlastníctve mesta Žilina je celkom 24 stavieb civilnej ochrany, z toho 14 odolných a 10 plynotesných, s celkovou kapacitou viac ako 3500 osôb. Najväčší meský úkryt sa nachádza pod ulicou Juraja Fándliho a zmestí sa doň viac ako 500 obyvateľov. Kryty sú najmä v súterénoch obytných domov. Sú bez okien, sú plynotesné a majú zabezpečenú dodávku filtrovaného vzduchu. V ochranných stavbách sa nachádza iba najnutnejšia výbava. Obyvateľom by mali v prípade potreby poskytnúť ubytovanie minimálne na 5 dní. Na území mesta je evidovaných celkom 94 ochranných stavieb s kapacitou viac ako 20 tisíc ukrývaných osôb. Časť z nich je v správe rôznych subjektov. Okrem týchto objektov sú v meste vytipované vhodné podzemné alebo nadzemné priestory stavieb, ktoré by v čase vojny respektíve vojnového stavu a po vykonaní svojpomocne špecifikovaných úprav mali splňať funkciu jednoduchých úkrytov. Ide najmä o podzemné parkoviská, garáže, pivnice a podobne. Na území mesta Žilina sa nachádza aj niekoľko krytov, ktoré boli v minulosti funkčné, no dnes sú schátrané a nepoužiteľné na ochranu obyvateľstva. V meste sú aj také, ktoré sa využívajú na iný účel. V ich priestoroch boli zriadené rôzne súkromné prevádzky alebo podniky.